Dnes je 29.5.2018. Sme v dedine Krásnej, kde je prameň, teplá voda. Je tu aj privát. Je to Kalamenová za Lúčkami. Je tu proste za 3 eurá ubytovanie. Teda, môžete sa ísť skúpať týmto smerom aj tu ubytovať. 3 eurá stojí ubytovanie. Ide teraz auto a automaticky môžete tu ísť, hej, čo sa týka ako keby aj tejto spoločnosti, čo má tento privát, môžete sa tu ubytovať za len 3 eurá. Kúpanie je tu zadarmo. Teda, moji milí, krásni, čo sa týka tejto obce, dá sa povedať, že Kalamovej, tak môžete ísť proste zadarmo sa kúpať. Veľa ľudí sa tu chodí kúpať, tak automaticky prídite. Čaute, držte sa, ja vás mám rád a buďte takí, akí ste, hej? Ahojte!